Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby sme vás informovali o spôsobe vybavenia návrhov v trestnej veci, ktorá rezonuje v spoločnosti už pomerne dlhú dobu. A ide o trestnú vec obvineného poslanca Národnej rady Slovenskej republiky RF, stíhaného pre zločin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny, pre prečin zneužívania právomoci verejného činiteľa a zločin ohrozenia obchodného, bankového, poštového, telekomunikačného a daňového tajomstva. V tejto trestnej veci boli spoločne stíhaní 4 osoby, okrem poslanca Národnej rady aj osoba RK, pre zločin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny a zločin ohrozenia obchodného, bankového, poštového, telekomunikačného a daňového tajomstva. A pre posledne uvedený trestný čin boli trestne stíhané za 2 skutky aj osoby TG a NB. V súvislosti s každým vedeným trestným konaním treba zdôrazniť, že celé trestné konanie sa riadi zásadou stíhania len zo zákonných dôvodov a zákonným spôsobom. Táto zásada je vyjadrená v ustanovení paragrafu 2 odsek 1 trestného poriadku. Ide o najdôležitejšiu zásadu trestného konania, ktorá má svoj ústavnoprávny základ v článku 49 Ústavy Slovenskej republiky. Porušenie procesných noriem a hmotnoprávnych noriem, to znamená trestného poriadku alebo ustanovení trestného zákona, má za následok porušenie tejto základnej a nosnej zásady trestného konania. Treba pritom povedať, že ani záujem na naplnení účelu trestného konania, ktorým je náležité zistenie trestných činov a potrestanie ich páchateľov, nemôže byť nikdy nadradené tejto základnej zásade zákonnosti trestného konania. Ako som už povedal, porušenie ustanovení trestného zákona a trestného poriadku má za následok porušenie tejto základnej zásady trestného konania a tak tomu bolo na základe preskúmania veci aj v danom prípade. V danom prípade bolo konštatované porušenie zákona v neprospech obvinených, a to tak v ustanoveniach hmotnoprávnych, ako aj v ustanoveniach procesnoprávnych. S poukazom na uvedené, prvý námestník generálneho prokurátora Slovenskej republiky, ktorého som poveril, aby v mojom mene konal o návrhoch obvinených, pretože mal dôkladne naštudovanú danú trestnú vec, pomerne rozsiahlu, rozhodol tak, že zrušil právoplatné uznesenie prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, povereného výkonom funkcie zástupcu špeciálneho prokurátora zo dňa 3.8.2022, ktorým tento zamietol sťažnosti obvinených proti uzneseniu vyšetrovateľa prezídia Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry Odbor Východ z 19. apríla 2022 o vznesení obvinenia a zrušil aj konanie, ktoré mu predchádzalo, a to právoplatné uznesenie vyšetrovateľa prezídia Policajného zboru Národnej kriminálnej agentúry Odbor Východ z 19. apríla 2022 v časti poprvé vznesenia obvinenia voči všetkým štyrom obvineným, ako aj začatia trestného stíhania v bode 1 pre trestný čin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny. Poprosím teraz pána prvého námestníka generálneho prokurátora Slovenskej republiky, aby vás bližšie oboznámil s dôvodmi, ktoré viedli k rozhodnutiu, ktoré som spomenul. Nech sa páči, pán prvý námestník. Ďakujem. Ako už spomenul pán generálny prokurátor, trestný poriadok v paragrafe 2 odsek 1
ustanovuje, že nikto nemôže byť stíhaný ako obvinený inak než zo zákonných dôvodov a spôsobom, ktorý ustanovuje tento zákon, teda trestný poriadok. Trestný poriadok obsahuje viacero zásad trestného stíhania, ktoré sú v zásade svojím spôsobom rovnocenné a všetky je treba dodržiavať v rámci spravodlivého trestného procesu. Ale táto zásada, ktorú som uviedol ako prvú, je najzákladnejšou a najdôležitejšou zásadou trestného konania, pretože nadväzuje na ústavný princíp, ktorý je uvedený v Ústave Slovenskej republiky a všetky ostatné zásady trestného konania sa od nej odvíjajú. Čo sa týka predmetného uznesenia o vznesení obvinenia, ktoré bolo zrušené, následne potom teda, čo bolo zrušené rozhodnutie alebo teda uznesenie prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý zamietal sťažnosť voči tomuto uzneseniu o vznesení obvinenia, tak má tri body. V bode 1 sú teraz stíhaní dvaja obvinení, RF a RK, a to za zločin zosnovania a podporovania, založenia zosnovania a podporovania zločineckej skupiny podľa paragrafu 296 trestného zákona. Je treba v prvom rade uviesť, že v opise skutku v bode 1 v rozpore s ustanovením paragrafu 206 odsek 3 trestného poriadku absentujú základné veci, ako je vymedzenie obdobia a miesta, v ktorom a na ktorom malo zo strany obvinených RF a RK dôjsť k zosnovaniu zločineckej skupiny. Rovnako absentuje aj vymedzenie obdobia, v ktorom mali obvinení v tejto skupine pôsobiť už ako jej členovia, vymedzenie miesta, na ktorom mala zločinecká skupina v rámci územia Slovenskej republiky pôsobiť a podobne. Takto sformulovaný opis skutku v bode 1, obsahujúci neurčité, nejasné, všeobecné a domnelé konštatovania, nezodpovedá podmienke nezameniteľnosti skutku vyjadrené v ustanovení paragrafu 206 odsek 3 trestného poriadku. V tejto súvislosti si dovolím ocitovať vám časť uznesenia, časť odôvodenia uznesenia Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ktorý v máji tohto roku rozhodoval v tejto veci o väzbe a uviedol. Tu však treba poznamenať, že znenie skutkovej vety pod bodom 1 vyznieva dosť vágne v časti, kde sa uvádza, že obvinený F ako predseda vlády a obvinený K ako minister vnútra zosnovali zločineckú skupinu tým spôsobom, že na vysoké štátne funkcie z pozície politickej moci vopred pripraveným a naplánovaným spôsobom dosadili ako verejných funkcionárov nimi vybrané a im lojálne osoby, a to TG do pozície prezidenta policajného zboru Slovenskej republiky, LM do pozície riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy, potom počom títo následne do nimi podriadených pozícií dosadzovali ďalšie im lojálne osoby vopred osúhlasené obvineným RF, obvineným RK. Je totiž bežné, to už konštatuje samozrejme Najvyšší súd, že takto postupuje každý minister vymenovaný do funkcie potom, čo novú vládu zostavuje bývalá opozícia, pričom práve na ministerstve vnútra je bežná v rámci Slovenskej republiky taká prax, že nový minister, ľudovo povedané, nechá vymeniť od prezidenta policajného zboru všetkých funkcionárov až po vedúceho poschodia na okresnom oddelení policajného zboru. To nie je konštatácia naša na generálnej prokuratúre, to je konštatácia Najvyššieho súdu. Vy všetci veľmi dobre viete, že v čase, keď Najvyšší súd rozhodoval o väzbe, vieme, ako toto rozhodovanie dopadlo, konštatoval zároveň aj dôvodnosť trestného stíhania v tejto veci pre tento zločin, napriek tým pomerne tvrdým konštatáciám, ktoré sa v tejto časti odôvodnenia nachádzajú. K tomu by som chcel poznamenať len toľko, už sme sa k tomu vyjadrovali viackrát aj pri iných informáciách o iných rozhodnutiach v mediálne zaujímavých trestných veciach, že znovu možno by niekto povedal, že je tu rozpor medzi rozhodovaním Najvyššieho súdu a rozhodovaním nás na generálnej prokuratúre.
tomu by som chcel uvieť iba toľko, hovorím, už sme sa v tomto smere vyjadrovali, že najvyšší súd, ktorý rozhodoval o väzbe, rozhoduje v inom štádiu trestného konania, rozhoduje o dôvodnosti väzby. Generálny prokurátor rozhoduje v konaní podľa paragrafu 363 a nasledujúce trestného zákona o tom, že či zistil v postupe orgánov činných v prípravnom konaní, respektíve v ich rozhodnutí nejaké porušenie zákona takého charakteru, ktoré je zásadného charakteru a teda nie je ho možné napraviť iným spôsobom, iba zrušením tohoto rozhodnutia. Okrem toho je treba poukázať na skutočnosť, že medzi obdobím, kedy bolo vznesené obvinenie obvineným a dokedy bolo rozhodnuté o sťažnosti proti vzneseniu obvinenia prokurátorom Úradu špeciálnej prokuratúry uplynuli zhruba plus minus 4 mesiace. Čiže my sme museli samozrejme posudzovať celé to obdobie až do pravoplatnosti tohoto uznesenia, o vznesení obvinenia, čiže až do momentu, kedy rozhodol prokurátor Úradu špeciálnej prokuratúry, čiže sme rozhodovali už aj s inou znalosťou veci, aj dokazovania, ktoré v tejto veci bolo vykonané. Ďalej by som chcel uviesť, že skutok, tak ako je opísaný v bode 1 skutkovej vety, je neudržateľný nielen z procesnoprávneho hľadiska, to je to, o ktorom som hovoril doteraz, ale aj z hľadiska hmotnoprávneho, nakoľko nezodpovedá právnej kvalifikácii ako zločinu založenia, zosnovania, podporovania zločineckej a podporovania zločineckej skupiny podľa paragrafu 296 trestného zákona, keďže neobsahuje také konkrétne zavinené konanie obvinených RF a RK, ktorým mali naplniť zákonné znaky uvedeného stíhaného trestného činu. Obvinenie tak bolo vznesené pre skutok, ktorý nie je žiadnym trestným činom, nakoľko v ňom absentujú zákonné znaky stíhaného trestného činu definované v trestnom zákone. K tomu je potrebné uviesť, že trestný zákon definuje pojem skupina osôb a organizácia v paragrafe 129 odsek 2 trestného zákona, konkrétne organizovanú skupinu a definuje aj zločineckú skupinu. Z ich zákonného vymedzenia je zrejmé, že u oboch skupín ide o skupinu najmenej troch osôb, ktoré pre uľahčenie spáchania trestnej činnosti konajú s určitou plánovitosťou, koordinovanosťou a teda deľbou úloh v ich rámci. Nad tento rámec trestný zákon oproti organizovanej skupine zločineckú skupinu vymedzuje podstatne prísnejšie a formálnejšie. Zločinecká skupina je najvyššou formou trestnej súčinnosti a podľa súčasnej platnej legálnej definície je charakterizovaná nasledujúcimi znakmi, ktoré musia byť splnené kumulatívne. Musí to byť skupina najmenej troch osôb, skupina je štrukturovaná, existuje počas určitého časového obdobia, vyznačuje sa koordinovaným konaním s cieľom páchania jedného alebo viacerých zločinov, trestného činu legalizácie výnosu z trestnej činnosti podľa paragrafu 233 trestného zákona alebo niektorého z trestných činov korupcie podľa 8. hlavy 3. dielu osobitnej časti trestného zákona a páchanie trestných činov je s cieľom priamého alebo nepriamého získania finančnej alebo inej výhody. V tejto súvislosti by som sa podrobnejšie venoval znaku štrukturovanosti zločineckej skupiny. V tomto smere už je od vzniku tohto pojmu v našom trestnom zákone pomerne bohatá judikatúra Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ale aj iných súdov Slovenskej republiky, teda v zásade najmä špecializovaného trestného súdu. Pod znakom štruktúra alebo štrukturovanie zločineckej skupiny je treba rozumieť jej štruktúru horizontálnu, ale najmä vertikálnu. Je treba si uvedomiť, že zločinecká skupina v zásade sa väčšinou vyskytuje v troch úrovniach. Je to ten najvyšší stupeň riadenia, kde sa nachádzajú tí najvyššie postavení, jeden alebo viacerí členovia zločineckej skupiny. Potom je stredný stupeň riadenia a obvykle sa vyskytuje aj pre plnenie tých úloh, sa vyskytuje aj tzv. Ten výkonný článok.
V tomto smere by som chcel poukázať na to, že tento výkonný článok, ktorý nepochybne, ako vyplýva z odôvodenia toho napadaného uznesenia, existovať mal a musel, ak teda mal plniť nejaké také úlohy, ktoré sú popísané v napadnutom uznesení, tak ten vôbec v tom skutku chýba. Tam proste nie je zmienky o tom, že kto konkrétne by mal nejaké úlohy tam vykonať, zabezpečiť materiály a podobné. Takže toto v tom skutku chýba úplne. Tieto znaky tohoto vertikálneho členenia v prípade tejto údajnej zločineckej skupiny chýbajú úplne. V judikatúre súdov Slovenskej republiky sú aj rozhodnutia, ktoré samozrejme je nutné rešpektovať, ktoré hovoria o tom, že tá zločinecká skupina nemusí byť úplne formálne organizovaná, prísne formálne organizovaná, by som povedal takým až vojenským štýlom, že proste jednoducho je tam niekto na tom čele, ktorý vydáva tie rozkazy a všetci ich musia plniť bez nejakých výhrad. Ich neplnenie by mohlo mať pre nich dôsledky a podobne. Aj s takýmito zločineckými skupinami sme sa samozrejme v histórii slovenského zločinu, keď to mám tak povedať, stretli samozrejme. Takýmto spôsobom sú organizované alebo boli organizované zločinecké skupiny známe pod rôznymi názvami Piťovci, Takáčovci a podobné, ktoré takýmto spôsobom fungovali. Samozrejme, takáto štruktúra nie je potrebná pri zločineckej skupine, ale v každom prípade je potrebné, aby bolo vedieť, kto je na čele tej zločineckej skupiny, kto je tým stredným článkom riadenia, kto je tou výkonnou zložkou, akým spôsobom majú podelené úlohy, kto ako vykonáva. A samozrejme je potrebné, aby títo ľudia, ktorí sú členmi zločineckej skupiny, či už sa členmi tejto skupiny stali v čase jej zakladania alebo zosnovania, alebo či postupne pristúpili do tejto zločineckej skupiny. Všetci títo ľudia, bez ohľadu na to, na akej úrovni štruktúry tejto skupiny sa nachádzajú, si musia byť vedomí, že sú členmi tejto skupiny, ktorá bola zriadená alebo zosnovaná a založená za nejakým cieľom, a teda, že sú tam členmi na to, aby plnili nejaké úlohy, ktoré sú v ponímaní nášho trestného zákona trestnou činnosťou. Skutok, tak ako je vymedzený v bode 1, žiadne takéto skutočnosti neobsahuje a preto konanie, ktoré tam je popísané, nemôže naplňať znaky zločinu založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny. Ďalej. Ďalej je tu stíhanie u obvineného RF pre čin zneužívania právomoci verejného činiteľa podľa paragrafu 326 odsek 1 písmeno B trestného zákona. To je v súvislosti s skutkami v bode 2 a 3 uznesenia o vznesení obvinenia. Je treba povedať, že na to, aby niekto mohol byť charakterizovaný ako verejný činiteľ, musí spĺňať určité predpoklady. Legálna definícia pojmu verejný činiteľ je obsiahnutá v trestnom zákone v paragrafe 128 odsek 1 trestného zákona, kde je vymenovaný celý rad funkcionárov, sudcov a ďalších subjektov, ktorí sú zo zákona verejnými činiteľmi. A nebudem vás zaťažovať s tým, že by som to tu čítal. Pričom sa vyžaduje, aby tieto osoby sa podielali na plnení úloh spoločnosti a štátu a požívali pritom právomoc, ktorá im bola v rámci zodpovednosti za plnenie týchto úloh zverená. Pre trestnú zodpovednosť verejného činiteľa sa teda vyžaduje, aby trestný čin bol spáchaný v súvislosti s jeho právomocou a zodpovednosťou. To znamená, že ak kladieme verejnému činiteľovi za vinu, že sa dopustil trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa, tak musíme mať preukázané, že tohto konkrétneho trestného činu sa dopustil
v postavení verejného činiteľa, a teda, že bol vykonaný v súvislosti alebo spáchaný v súvislosti s jeho právomocou a zodpovednosťou. Z definície verejného činiteľa je možné vyvodiť obligatórne znaky, ktoré musí spĺňať fyzická osoba, aby ju bolo možné považovať za verejného činiteľa. Táto osoba musí mať po A konkrétne postavenie, funkciu, pracovný alebo služobný pomer, po B podieľať sa na plnení úloh spoločnosti a štátu a po C používať pritom právomoc, ktorá jej bola v rámci zodpovednosti za plnenie týchto úloh zverená. Znaky charakterizujúce fyzickú osobu ako verejného činiteľa musia byť splnené vo všetky súčasne, teda kumulatívne. Nie je sporné, že obvinený RF ako predseda vlády jednoznačne spĺňal tie podmienky A a B definície verejného činiteľa, nakoľko ako predseda vlády, čiže tá definícia hovorí o členovi vlády, sa podielal na plnení úloh spoločnosti a štátu. To už ale nemožno konštatovať vo vzťahu k znaku pod písmenom C, používanie zverenej právomoci. Totižto zákonom je presne stanovené, aké kompetencie a právomoci, akú rozhodovaciu právomoc má predseda vlády. Predseda vlády nemá ale žiadne kompetencie a právomoci smerom, poviem to veľmi zjednodušene, k okolnostiam, ktoré tvoria predmet daňového tajomstva. Čiže pokiaľ by sa aj nejakého konania obvinený ako predseda vlády dopustil, ktoré je teda uvedené v tých bodoch 2 a 3 uznesenia, tak chýba tam ten prvok jeho rozhodovacej kompetencie, jeho rozhodovacích právomocí. Proste on nemal k ani fyzickým, ani právnickým osobám v tomto smere žiadnu kompetenciu a žiadnu právomoc, že by mohol rozhodovať o ich nejakých právach alebo povinnostiach. Takže toľko k tomuto. Čo sa týka ďalšieho trestného činu, za ktorý boli obvinení stíhaní, a to je zločin ohrozenia obchodného, bankového, poštového, telekomunikačného a daňového tajomstva podľa paragrafu 264 odsek 1 odsek 3 písmeno B trestného zákona s poukazom na paragraf 141 písmeno A trestného zákona. Chcel by som iba uvieť, že tam kvalifikovaná skutková podstata v súvislosti s tým, že podľa nášho alebo podľa môjho názoru nebola naplnená, čo sa týka zločineckej skupiny, tak je možné sa zaoberať týmto trestným činom len, čo sa týka jeho základnej skutkovej podstaty paragrafu 264 odsek 1 trestného zákona. K tomuto je potrebné uviesť toľko, že trestného činu ohrozenia obchodného, bankového, poštového, telekomunikačného a daňového tajomstva sa podľa trestného zákona dopustí ten, kto vyzvedá alebo vyzradí daňové tajomstvo, ktorým sa podľa paragrafu 11 odsek 1 zákona 563/2009 zbierky zákonov o správe daní znení účinnom do 31.12.2017, je to teda daňový poriadok, rozumie, a to je dôležité, informácia o daňovom subjekte, ktorá sa získa pri správe daní. Podľa paragrafu 4 odsek 1 daňového poriadku správcom dane, to znamená ten, ktorý vykonáva úkony pri správe daní a získava takéto informácie, je daňový úrad, colný úrad a obec. Ani jeden z týchto funkcionárov, ktorí sa mali podieľať a vyzvedať a poskytnúť údaje o tom údajnom daňovom tajomstve, nebol v pozícii správcu dane, čiže nemal prístup k takýmto údajom. Z popisu skutku vyplýva, že informácie, ktoré mali byť obvineným vyzvedané a následne aj vyzradené, mali byť vyzvedané od FI, ktorý bol v tom čase prezidentom finančného riaditeľstva, ktorý ich mal zabezpečiť prostredníctvom DČ, ktorý v tom čase zastával funkciu generálneho riaditeľa sekcie daňovej a colnej finančného riaditeľstva, a od LM, ktorý v tom čase zastával funkciu riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy. Žiadna z uvedených osôb nepôsobila na daňovom úrade, colnom úrade alebo ako štatutár obce, ktoré subjekty sú podľa zákona považované za správcu dane. A dôležité je aj to, že žiadna z uvedených osôb sa vo svojich výpovediach ani nevyjadrila,
že by v súvislosti so zisťovaním informácií, ktoré by mali tvoriť daňové tajomstvo, oslovili niekoho, kto pôsobil ako zamestnanec správcu dane. Je ešte potrebné poukázať aj na skutočnosť, čo sa týka bodu 2, kde mal byť poškodenou osobou IM, ktorého údaje sa mali týkať, údajov, ktoré mali tvoriť predmet daňového tajomstva, že ten skutok v bode 2 je nepreskúmateľný ešte aj z toho hľadiska, že o aký daňový subjekt vlastne malo ísť. Takže keď si ten skutok prečítate, tak zistíte, že raz sa má jednať o osobu IM, raz ako fyzickú osobu, raz sa má jednať o IM, ďalej je tam tá firma uvedená, ten Region Press, ako SROčka. A raz je tam uvedená osoba IM v súvislosti s Region Pressom ako živnostník. Čiže vlastne nemali orgány činné v trestnom konaní, teda vyšetrovateľ, ustálenú ani tú skutočnosť, že vlastne ktorej osoby mali byť získané tie údaje, ktoré mali predmet daňového tajomstva. Vzhľadom na tieto uvedené skutočnosti je nutné konštatovať, že skutok tak, ako je vymedzený v skutkovej vete v bode 2, je vymedzený nedostatočne, nakoľko z neho nie je zrejmé, aké konkrétne informácie a ktorého konkrétneho daňového subjektu mali byť vyzvedané a následne vyzradené. Pritom ide o podstatné skutkové okolnosti, pretože až pri ich znalosti a prostredníctvom nich je možné zistiť, či skutočne ide o informácie, ktoré by bolo možné podradiť pod pojem daňové tajomstvo. Čo sa týka skutku pod bodom 3, kde sa malo týkať o vyzradenie daňových údajov požívajúcich ochranu daňového tajomstva osoby AK, tak obdobných pochybení pri formulovaní skutkovej vety a v popise skutkových okolností tak, aby tieto naplňali jednotlivé podstatné znaky skutkovej podstaty stíhaného trestného činu, sa vyšetrovateľ policajného zboru dopustil aj vo vzťahu ku skutku v bode 3. Tam je potrebné uviesť, keď si ten skutok podrobne prečítate, že vlastne on ani neobsahuje, aké údaje, ktoré by mali byť daňovým tajomstvom, by mali byť v tomto prípade vyzradené. Z dokazovania, ktoré bolo v tejto veci vykonané a z výsluchu svedkov, ktorí sa mali podieľať na zabezpečení týchto údajov, ktoré mali tvoriť predmet daňového tajomstva, ale vyplýva, že oni ani nemali byť poverení získavaní takýchto údajov, nemali ani k takýmto údajom samozrejme prístup, a mali byť poverení získaním okolností, ktoré by odôvodňovali skutočnosti na začatie trestného stíhania voči osobe AK. Takéto údaje a takéto rozbory a nejaké plachty a podobné veci oni aj mali samozrejme dodať, ale tiež z tohto skutku nie je možné zadefinovať, že oni dodali údaje, ktoré by boli daňovým tajomstvom a že k tomuto vôbec mali nejaký prístup. Takže opäť v popise tohto skutku absentuje uvedenie konkrétnych informácií podliehajúcich daňovému tajomstvu, ktoré mali byť obsiahnuté v zabezpečených materiáloch a následne zverejnené. Namiesto popisu skutku, tak aby tento zodpovedal a naplňal pojmové znaky príslušnej trestnoprávnej kvalifikácie, je v skutku uvedený odkaz na právny predpis so strohým konštatovaním, že zhromaždené materiály obsahovali daňové tajomstvo podľa paragrafu 11 zákona číslo 563/2009 zbierky o správe daní z neskorších predpisov. To znamená, že podstata skutku je vlastne právna veta, to znamená, že to, čo tvorí tú trestnú zodpovednosť, to, čo je uvedené v trestnom zákone, ale to takto nemôže byť. V popise skutku musia byť uvedené konkrétne skutkové okolnosti a potom tam môže byť uvedené aj samozrejme odkaz na zákon, ktorý poskytuje ochranu týmto okolnostiam alebo týmto skutočnostiam, ktoré boli zverejnené, ale bez týchto konkrétnych skutkových okolností to proste jednoducho nejde. Chcel by som zdôrazniť, že vzhľadom na všetky tieto uvedené skutočnosti je nevyhnutné konštatovať, že konštrukcia skutkov opísaných v skutkovej vete uznesenia o vznesení obvinenia bola tak neurčitá, že obvineným neumožňovala využiť ich právo na obhajobu,
pretože na základe tohto vlastne oni nevedeli ani voči čomu sa majú v tejto trestnej veci brániť. Ja by som chcel ešte záverom uviesť pár skutočností, a to, že v prípade neexistencie dôvodného podozrenia skonania podozrivých RF a RK, subsumovaného pod zákonné znaky trestného činu založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny podľa paragrafu 296 trestného zákona, sa za tejto procesnej situácie, že obvinenie bolo zrušené, bude treba vysporiadať aj s otázkou možného premlčania trestného stíhania vo vzťahu k trestnému činu ohrozenia obchodného, bankového, poštového, telekomunikačného a daňového tajomstva podľa paragrafu 264 odsek 1 trestného zákona, nakoľko keď zoberieme len tento trestný čin sám o sebe v tom prvom odseku základnej skutkovej podstate, tak tam sú také premlčacie doby, že ja sa neviem tomu teraz vyjadriť, ale treba zistiť všetky okolnosti, že či náhodou nedošlo aj k premlčaniu trestného stíhania. V kontexte uvedeného dávam do pozornosti aj otázku vecnej príslušnosti prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky na vykonávanie dozoru v ďalšom konaní, pretože pokiaľ konanie obvinených nebude možné subsumovať pod ten zločin zosnovania, založenia a podporovania zločineckej skupiny, tak nie je kompetencia Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. A nedá mi ešte, aby som na záver zacitoval z jedného zdroja z prostredia Ústavného súdu Slovenskej republiky. Nie je to bohužiaľ moja myšlienka, bol by som rád, keby som bol jej autorom, ale nie som. Ale páči sa mi a ja vám ju prečítam. Pokiaľ existujú dôkazy spochybňujúce alebo dokonca vyvracajúce vinu obvineného, je potrebné vždy starostlivo zvažovať aj samotné ďalšie vedenie procesu a jeho gradáciu. Na uvedené nie je možné nahliadať izolovanie tak, že nepodaním obžaloby sa len bráni transparentnosti verejného procesu, ale je potrebné vidieť aj záujem štátu predchádzať vedeniu procesov, o ktorých sú už od úvodu pochybnosti a už samotné ich vedenie je vážnym zásahom do práv konkrétnej osoby. Predtým, ako sme sa posadili pred vás, tak prebiehalo na Generálnej prokuratúre výberové konanie, kde som bol teda členom výberovej komisie. A jedna kolegyňa, ktorá sa uchádzala o pozíciu vedúcej oddelenia, ak to nebudem dobre citovať, pán námestník ma opraví, ochrany ľudských práv a ústavného práva, tak dobre som to povedal, tam povedala jednu veľmi zaujímavú myšlienku, v súvislosti s tým, že na Generálnej prokuratúre sa samozrejme musíme zaoberať aj otázkami porušovania ľudských a ústavných práv v súvislosti s rozhodovaním orgánov činných v trestnom konaní. A povedala tam zaujímavú myšlienku v tom zmysle, že žiadna činnosť v štáte, v spoločnosti nezasahuje takým obrovským a masívnym spôsobom do ľudských práv a občianskych práv ako trestné konanie. To si je treba uvedomiť v každom štádiu trestného konania, pretože je úlohou orgánov prokuratúry, aby svojim dozorom a dohľadom dozerali nad činnosťou orgánov policajného zboru, vyšetrovateľov pri vyšetrovaní trestnej činnosti. Ak zistia pochybe, a to samozrejme, keď hovorím o orgánoch prokuratúry, tak myslím aj orgány Generálnej prokuratúry, ktoré konajú na základe paragrafu návrhov na konanie podľa paragrafu 363 a nasledujúce trestného poriadku. Je to legálny inštitút existujúci v trestnom poriadku a pokiaľ budú obvinení alebo iné osoby podávať podľa tohto paragrafu návrhy, aby sme konali, je našou povinnosťou, zákonnou povinnosťou, aby sme konali, nemôžeme prehadzovať túto povinnosť s tým, že nech o tom rozhodne súd. Áno, ten súd by samozrejme rozhodol, ale legitímne by sa nás mohol pýtať obvinený, jeho obhajoba, jeho príbuzný, spoločnosť, že ale veď vy máte zákonnú povinnosť, ktorá je stanovená v zákone, že proste ste povinní to konanie a rozhodnutie preskúmať. A čiže my to aj robíme. Musíme to robiť,
ak dospeje Národná rada Slovenskej republiky k záveru, že to má byť upravené tieto inštitúty inak a urobí to, my samozrejme ako vždy budeme postupovať podľa zákona. Zatiaľ je právna úprava takáto a je našou povinnosťou, aby sme o týchto návrhoch konali a tieto konania preskúmavali. Takže z mojej strany toľko. Ďakujem veľmi pekne. Snáď posledná veta ešte na upresnenie. V nadväznosti na zrušenie spomínaných rozhodnutí prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry a vyšetrovateľa prezídia policajného zboru bolo rozhodnutím zároveň prikázané vyšetrovateľovi prezídia policajného zboru, aby o veci znovu konal a rozhodol. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem vedeniu generálnej prokuratúry za to, že vám poskytlo vyjadrenie, vám za vašu účasť. Dovidenia na budúce. Dovidenia, pekný deň. Dovidenia.